A máme ho. Fico odstupuje. Konečne ho chytili príčine. Zrazil susedovi mačku. Čo? Nič. Čo spravil? Jeho syn berie štátne peniaze. Poberá štátne dotácie? Nie úplne. Poberá odmenu konateľa vo firme, ktorej platí Smer. Takže nelegálne vyťahuje peniaze zo Smeru. No nie, ono je to legálne, ale principiálne je to isté, ako keď Šimečková brala dotácie od štátu a z toho robia kauzu všetci. Viete, že tá kauza je o tom, že ona si brala dotácie od štátu na kultúru, nechala si ich preplatiť 3-krát a potom si ich platila účty za elektrinu? No dobré, ale aj Ficov syn de facto berie peniaze od štátu. Ficov syn dostáva legitímne zaplatené za svoju robotu. Platí mu aj Smer, ktorý dostal peniaze za týmto účelom od štátu za svoj výsledok vo voľbách. Šimečková mama používa granty EÚ na kultúru, aby zaplatila svojmu synovi paušál. Ja v tom stále rozdiel nevidím.